Tak, pre dramatičnosť súťaže je dobre, že sme dneska vyhrali, že súťaž sa trošku zdramatizovala. Takéto zápasy zvyčajne sú o krásnom futbale, o hernom výkone. Tie zápasy sú o srdci, o bojovnosti, o nasadení a naše mužstvo tieto atribúty malo. My sme mali ohromné problémy v týždni, veľa hráčov netrénovalo, traja hráči hrali s inekciami, my sme boli úplne rozbití, sme nevedeli, kto koľko vydrží v zápase a tak ďalej, takže si veľmi vážim toho, že chlapci odreli, odmakali a získali tie 3 body, ktoré sme životne dôležite potrebovali získať. Takže že po tejto stránke samozrejme ten herný výkon nebol taký ako v predošlých tých domácich zápasoch, treba vidieť aj kvalitu súpera. Super potvrdí, že nie nadarmo je na čele súťaže, ale ešte raz opakujem, že pre ten náboj v súťaži je dobré, že ten zápas skončil našim víťazstvom.